Čaute, dnes tu máme celú kolekciu korčul FR od francúzskeho výrobcu od značky Seba. Skladá sa zo 4 modelov, máme ich zoradené od najlacnejšieho po najdrahšie a dnes si predstavíme všetky jeden po druhom, aby ste mohli urobiť čo najlepšie informované rozhodnutie a aby ste vedeli, čo v jednotlivých korčuliach dostanete. Môžeme začať najprv tým, čo je v korčuliach spoločné. V každej korčuli v rade FR dostanete vnútornú papuču, alebo po anglicky liner, ktorý je inovovaný. Vo všetkých ich dostanete rovnaké, má menej úzkú špičku ako staré modely, vnútri nemá žiadne švy. A v podstate sa medzi jednotlivými modelmi líši len tým, že v najdrahšom modeli FR dostanete vo vnútri navyše ortopedickú vložku a shock absorber, ktorý sa tam pripína na suchý zips. Ďalšie veci, ktoré sú vlastne v modeloch spoločné, je spodná plastová škrupina, ktorá je taktiež vystúžená sklovláknom a je dostatočne tuhá. Aj to sek. Som sa zasekol, že čo mám ešte hovoriť. Vo všetkých modeloch FR dostanete taktiež 80 mm kolieska, ktoré sú umiestnené v ráme, ktorý má dĺžku 243 mm. Je to taká klasika, je to vlastne to najkratšie možné, čo v kombinácii s 80 mm kolieskami môžete dostať. Čiže korčule budú maximálne obratné, hravé, majú nízke ťažisko, z toho vyplýva, že sa budú veľmi ľahko ovládať a celkovo budú stabilné. Seba už uviedla niektoré modely, ktoré sú aj s 84 mm kolieskami, ale v roku 2016 sa ešte nedostali na trh. Uvidíme, či sa niečo zmení do budúcej sezóny. Pomaly môžeme prejsť na jednotlivé rozdiely. Toto je najlacnejší zo série, model FRX. Model FRX má úplne nový rám, taktiež 243 mm dlhý. Volá sa X2R a špecifický je v tom, že má na krajoch osky, ktoré je možné otočiť o 180 stupňov a môžete získať rockering, prípadne medzi freestyle korčuliarmi sa používa na výraz banán, kedy sa dve krajné kolieska zdvihnú a získate oveľa vyššiu obratnosť, čo vám pomôže obzvlášť, keď budete robiť freestyle slalom, prípadne chcete korčule ešte obratnejšie, ako sú tieto a podobne. Stále je dostatočne tuhý a v značke Seba určite dostanete oveľa tuhšie rámy ako vo väčšine iných značiek. Mnohí z nás možno často taký tuhý rám ani nepotrebujú. Model FRX je tiež špecifický tým, že nad nartom dostanete suchý zips a horný členok, na rozdiel od pevnej plastovej škrupiny dole, nie je vystúžený sklovláknom, je teda trošku mäkší, ale v tejto kategórii korčul a obzvlášť za tú cenu je to úplne postačujúce. Ďalšie malé špecifikum modelu FRX spočíva v spodných oceľových platniach. V tomto prípade dostanete oceľovú platňu, ktorá spája rám s topánkou len v prednej časti. V zadnej chýba, v drahších modeloch už oceľovú platňu, kde si viete oveľa lepšie polohovať rám, dostanete. Ako som hovoril, stále dostávate tú istú papuču ako vo všetkých modeloch, aj v tom najdrahšom. A čo sa ešte ložiska koliesok týka, dostávate kolieska Street Kings, tie sú nové. Je to taká ekonomickejšia varianta, aby ste si mohli od začiatku kúpiť korčule za o niečo nižšiu cenu v kombinácii s ložiskami ABEX 7. Ideme trošku vyššie na model FR3. Dostávate tu opäť ten istý rám, kde máte možnosť rockeringu a teda dvihnutia koliesok. Taktiež dostávate ložiska ABEX 7. Model FR3 je už ale doplnený o zaujímavejší dizajn, kde dostávate bočný slider a šnúrky v inej farbe. Mimochodom, slidery a šnúrky si viete u nás zakúpiť aj v iných farbách a tak si viete customizovať alebo prispôsobiť vlastnému štýlu úplne všetky modely. Čo je ale zaujímavé v porovnaní s modelom FRX a stojí za zváženie pri kúpe nových korčul, je už klasická klipsňa s ráčnou nad nartom, ktorou si veľmi dobre upevníte petu, určite o niečo lepšie ako s klasickým suchým zipsom. Ďalší bonus, ktorý v korčuliach dostanete v porovnaní s modelom FRX, sú dve oceľové platne, ktoré slúžia ako spojnice topánky a rámu.
Tie zaručia okrem iného lepší prenos energie a taktiež sa tu nachádza 7 rôznych dier, vďaka ktorým sa dá rám úplne polohovať presne podľa vašich požiadaviek. Čo sa týka možnosti rockeringu, môžete kliknúť na video sem a pozrieť si, ako to funguje. Postupne ideme vyššie a máme tu model FR2, ktorý je kombináciou aj minuloročného modelu FR1. Dostanete v ňom totižto rám s názvom R1. Ten je tuhší ako dva predchádzajúce rámy, ale ťažko povedať, či by ste spoznali rozdiel. Mal niečo pevnejšie osky, už nie sú vlastne obojstranné ako v tomto prípade, ale stále dostanete kolieska Street Kings a dostanete ich v kombinácii s ložiskami ILQ7. Zvyšok topánky je veľmi podobný minuloročnému modelu FR1, v podstate sa úplne opakuje, spodná plastová škrubina je zasa vystúžená sklovláknom, na rozdiel od lacnejších modelov je už aj článok vystúžený sklovláknom, je teda výrazne pevnejší. Máte tu ráčnovú klipsňu, ktorá je už na prvý pohľad o niečo kvalitnejšia ako model FR3 a taktiež máte klipsňu na členku, ktorá je plastová. Zasa sa opakuje vnútorná papuča a v spodnej časti topánky dostávate opäť dve pevné oceľové platne, ktoré zaručia skvelý prenos energie. Je to taký prechodný bod medzi modelom FR3 a FR1, cenovo sa tam taktiež niekde nachádzajú. Napokon tu máme model FR1, pre lepšie rozlíšenie sme si zobrali biely model. Okrem iného je dostupný aj v modrej, oranžovej, čiernej a aj žltej farbe, takže si môžete úplne vybrať. Hneď od začiatku môžeme vidieť, že jediný má tie najlepšie kolieska od seby, čiže Street Invader. Celé je to zapričinené zdražovaním, ktoré postihlo asi všetky korčule a tak vlastne len tie najdrahšie si zachovali tie najkvalitnejšie kolieska. Tie sú skombinované s ložiskami MV9, to sú ILQ9 ložiska od seby určené na freeride jazdu. Korčule sú vybavení novým 4D rámom od seby, ktorý je ľahší ako starý R1 rám, ktorý ste minulý rok mohli dostať v modeli FR1 a taktiež má nižšie ťažisko, bude teda ešte lepšie ovládateľný a celkovo budú korčule ľahšie. Opäť dostávate vlastne tú istú vnútornú papuču, vo vnútri je už ortopedická vložka, ako sme spomenuli, a taktiež shock absorber pod pätou. Dostávate ten istý, tú istú klipsňu nad nartom a taktiež klipsňu na členku, ktorá je okrem iného už aj kovová. Bude mať teda tendenciu oveľa lepšie a oveľa viac vydržať. Čo sa týka oceľových platní, ktoré som toľko spomínal, tie vyzerajú zo spodu približne takto. Môžete ich teda polohovať do 7 rôznych polôch, taktiež dostanete v ráme dieru priečnú a tak môžete rám dokonale posúvať a prispôsobiť si ho svojim požiadavkám. Všetky tieto modely sú ideálni spoločníci napríklad na jazdu do mesta, kde budú korčule veľmi obratné. Vďaka pevnej plastovej škrupine toho strašne veľa znesú. Všetky náhradné diely, ako si určite môžete všimnúť, sú upevnené buď krížovým šrobovákom alebo imbusovým kľúčom a tak sú veľmi ľahko vymeniteľné a servisovateľné. Taktiež môžete v budúcnosti kúpiť novú papuču v prípade, že by ste chceli obnoviť vnútro korčúl. A taktiež sú veľmi populárne pre začínajúcich freestyle korčuliarov, prípadne pre každého, kto chce na svoju miestnu cyklocestu nejaké korčule, ktoré budú, okrem toho, že budú rýchle, budú aj dostatočne obratné. Ak by ste mali nejaké zaujímavé otázky, ktoré sa týkajú modelov Seba FR, prípadne chcete niečo doplniť, neváhajte nám zanechať odkaz v komentároch a nezabudnite dať like na video a subscribe nášmu kanálu. Čaute.